What is the most resilient parasite? Bacteria? A virus? An intestinal worm? An idea? Resilient, highly contagious. Once an idea has taken hold in the brain, it's almost impossible to eradicate. An idea that is fully formed, fully understood, that sticks. Right in there somewhere. In the dream state, your conscious defenses are lowered, and it makes your thoughts vulnerable to theft. It's called extraction. Už je to viac než 12 rokov, čo ľudia vychádzali z kinosál po premietaní filmu Inception alebo Počiatok od Christophera Nolana a v očiach mali hromady otázok. Až do dnešných dní mnohých prenasleduje metúci záverečný záber filmu, ktorý rozputáva živé debaty všade, kde sa spomenie. Keďže aj ja patrím k ľuďom, ktorí hľadajú odpovede nekonečným pretáčaním scén a pitvaním rôznych detailov, rozhodla som sa, že si posvietím práve na tento Nolanov vedecko-fantastický magnum opus. Scenár Počiatku totiž bez pochyby zanecháva toľko informácií k zamysleniu, že jedno zhliadnutie vám nemusí stačiť. Žiadnych definitívnych vysvetlení sa však pravdepodobne nikdy nedočkáme. A v tomto videu vám poviem, prečo to tak je. Upozorňujem, že film kompletne vyspoilerujem, takže ak ste ho ešte nevideli, bežte sa naň pozrieť. V prípade, že ste ho nevideli a ani ho nechcete vidieť, ale aj tak vás zaujíma, o čo ide, pozerajte ďalej a ja sa pokúsim všetko vám zrozumiteľne vysvetliť. Ja som Fangorka z kanálu Nerdfix a prv než sa spolu vydáme do sveta snov, nezabudnite dať like, odber a follow na sociálnych sieťach. Dreams, they feel real while we're in them, right? It's only when we wake up that we realize something was actually strange. Dej filmu nás zavedie do sveta, v ktorom je možné vstupovať ľuďom do snov a v tomto zraniteľnom stave podvedomia dokonca kradnúť myšlienky. Dom Cobb je skúsený zlodej, ktorý sa živí extrakciou informácií z ľudskej mysle práve pomocou experimentálnej technológie zdieľaného sna. Už v úvodných scénach to však začína byť trošku zložitejšie. Film nám totiž predstaví koncept viacúrovňového sna, teda sna v sne. Podľa Cobbových slov sa na každej úrovni podvedomia vytvorí úkryt alebo trezor, ktorý subjekt naplní svojimi tajomstvami a najintimnejšími myšlienkami. Ten sa potom stáva terčom zlodeja. V podstate tomu rozumiem tak, že čím väčšie tajomstvo sa snažíte ukradnúť, tým hlbšie do podvedomia vlastne musíte zostúpiť. You are the dreamer, you build this world. I am the subject, my mind populates. You can literally talk to my subconscious. That's one of the ways we extract information from the subject. How else do you do it? By creating something secure like a bank vault or a jail. The mind automatically fills it with information it's trying to protect. Cobb sa tak práve pokúša spolu so svojím partnerom Arturom, ktorý je taktiež skúsený extraktor, realizovať firemnú špionáž v mysli mocného biznismena menom Saito. Ten ale evidentne nie je žiaden zelenáč a extraktorov rýchlo prekukne. Keď pochopí, že sa nachádza v stave spánku, sen sa zrúti a všetci sa prebudia o úroveň vyššie. Keďže môže byť ťažšie sa na prvé zliadnutie zorientovať v tejto snovej problematike, vysvetlenie mechanizmov základného snívania je nasledovné. Snívajúci vytvorí sen. Svet, ktorý je neskôr dejiskom extrakcie. Subjekt, od ktorého majú byť informácie získané, potom tento svet naplní svojim podvedomím. Snívajúci subjekt a prípadní ďalší extraktori spolu zdieľajú sen a teda sú jediné živé bytosti, ktoré sa v ňom nachádzajú. Všetci ostatní ľudia sú len projekcie podvedomia. Extraktori tak musia postupovať opatrne, pretože v prípade, že sa prezradia alebo začnú sen radikálne meniť, podvedomie subjektu sa skrze projekcie stane nepriateľským. They sense the foreign nature of the dreamer. They attack like white blood cells fighting an infection. Extraktori tak využívajú tzv. Architekta. Snílka, ktorý sa špecializuje na dizajnovanie snov tak, aby uľahčil krádež myšlienky a zároveň zmiatol podvedomie subjektu. V prípade akcie v Saitovej mysli je takýmto architektom postava Nesha. Ten je však značne nervózny a zrejme nie je tak ostrieľaný, pretože práve jeho chyba v dizajne koberca Saitovi opäť prezradí, že ešte stále sa neprebudil do reality. Aby sa človek zo sna prebudil, potrebuje tzv. Kopanec. Náhly otras, ktorý snílka prebudí o jednu úroveň vyššie. Tento kopanec možno uštedriť spiacemu telu alebo snívajúcemu ja. Inými slovami vás napríklad môže vedomie, že padáte, prebudiť rovnako dobre ako skutočný pád z postele. V úvode filmu vidíme, že hrdinom v danej situácii stačí k prebudeniu vždy jeden kopanec. Napríklad Cobbovo telo je hodené do vane a jeho sen sa zaleje vodou.
Artur je zase v sne strelený do hlavy a jednoducho sa prebudí. Kobova a Arturova akcia v sajtovom podvedomí síce úplne zlyhá, ale na bohatého obchodníka schopnosť vrstviť sny urobí dojem. Keď obok napokon v realite konfrontuje, dozvedáme sa, že ich než zbabelo zradil a pretože svoju prácu zvrtali, ten, kto si krádež objednal, nie je v nálade odpúšťať chyby. Saito však mužom ponúkne nový kšeft a chce realizovať údajne nemožný akt. Implantovať do vedomia človeka myšlienku. Here's me planning an idea in your head. I say to you, don't think about elephants. What do you think about? Elephants. Right, but it's not your idea because you know I gave it to you. The subject's mind can always trace the genesis of the idea. True inspiration is impossible to fake. It's not true. Na nešťastie, podstrčiť človeku ideu nie je ani zďaleka to isté, ako nejakú ukradnúť. Táto myšlienka totiž musí byť umiestnená veľmi hlboko do podvedomia a dostatočne jednoduchá, aby sa ujala ako odolný parazit. Subjekt tak potrebuje veriť, že nápad pochádza z jeho vlastnej mysle, aby sa tento počiatok nabaľoval v podvedomí ako snehová guľa. Saitové požiadavky na vnuknutie bohužiaľ jednoduché nie sú. Jeho hlavný obchodný konkurent Maurice Fisher si vybudoval multimiliardové impérium v energetickom priemysle a Saito je presvedčený, že jeho firma je na ceste k svetovému monopolu. Avšak samotný Maurice je na smrteľnej posteli pripravený odkázať spoločnosť synovi Robertovi. Pre Saita je to príležitosť, ako protivníka zničiť prostredníctvom mladého dediča, ktorému chce vnuknúť myšlienku otcovú firmu rozložiť a tým aj oslabiť. Na revanš ponúka nie len peniaze, ale aj čosi viac. Cobb sa totiž nemôže vrátiť domov do Spojených štátov k svojim dvom deťom, pretože je trestne stíhaný za vraždu manželky Moll. Saito je teda pripravený využiť ohromný ekonomický vplyv na to, aby Cobbovi tento nepekný rest v právnom systéme vymazal. Cobb a Arthur napokon prácu príjmu a začnú zostavovať tým. V tomto momente sa snímok mení na výnimočný exemplár tzv. Heist filmu, kedy partia osobitých a charakterovo pestrých hrdinov pripravuje prepracovaný a komplikovaný plán. Paradoxne však nejde o lúpež. Skupinka extraktorov si vytýči cieľ priviesť na tretej úrovni sna mladého Fishera k tomu, aby si do spomínaného trezoru podvedomia sám vnúkol jednoduchú myšlienku, ktorá bude v súlade s jeho životom. Takto zredukovať Saitové zadanie by mohlo byť orieškom, ale našťastie je členom nášho heist týmu istý Ames. Ten sa špecializuje na falšovanie identity v sne a zrkadlenie správania, pričom je to práve on, ktorý upozorní, že kľúčový je Fisherov vzťah s otcom. Ako by sa dalo čakať od niekoho, kto žije celý život v tieni mocného muža, je aj Robert sužovaný rôznymi neistotami. Ovláda ho predovšetkým strach, že sa nikdy nevyrovná otcovým očakávaniam. A Cobbov tým tieto obavy využije k vnuknutiu. Fisher má byť presvedčený, že jeho otec si vždy prial, aby bol sám sebou, čo má nepriamo viesť mladého biznismena k vlastnej ceste v obchodnom svete a teda aj rozdeleniu firmy. Poznámka na okraji, je to bohapustá lož. A Fisherov otec je zo svojho syna zrejme naozaj sklamaný. Cobb tak ešte potrebuje nového architekta, ktorým sa stane mladá a talentovaná Ariadne. Tá si však všíma, že Cobb, ktorý kedysi sám dizajnoval sny, nie je úplne psychicky stabilný. Cobbovo podvedomie totiž do jej umne vystavaných snových konceptov neustále vrhá projekciu jeho mŕtvej manželky. Moll vystupuje v príbehu ako zloduch, ktorý sa už od samého začiatku snaží Cobba vo všetkom sabotovať. Reprezentuje Cobbov ťažký pocit viny, ktorý nedokáže udržať ani v zdieľanom sne, preto nemôže viac vytvárať snové labyrinty, nakoľko by ich poznala a zneužívala aj Moll. I keď je to veľký slon v miestnosti, Cobb sa snaží všetkých presvedčiť, že má svoju myseľ pod kontrolou, ale tam, kam sa chystajú vydať, môže práve Moll znamenať obrovskú hrozbu nielen pre svojho bývalého manžela. Prepracovaný viacúrovňový sen, do ktorého sa plánujú všetci ponoriť, je totiž veľmi nestabilný a preto si vyžaduje silné sedatíva. Ames Cobba zoznámi s chemikom Yusufom, ktorý namieša snílkom účinný uspávací koktejl, ktorý veci značne skomplikuje. Three layers down, dreams are gonna collapse with the slightest disturbance. Sedation. Cobb vysvetľuje Ariadne, že i v bežnom sne nastáva dilatácia času, pričom sa sekundy zdajú ako minúty a tak ďalej. Yusufove sedatíva však zvýšia mozgovú aktivitu, čím predĺžia čas na každej úrovni sna niekoľkonásobne. Pre realizáciu misie si hrdinovia vyberú 10-hodinový let zo Sydney do Los Angeles,
kde sa naskladajú do prvej triedy spolu s Fisherom. Na prvej úrovni sna sa 10 hodín rovná jednému týždňu, na druhej 6 mesiacom a na tretej 10 rokom. Áno, experti a matematickí nadšenci už vypočítali, že tieto čísla sú v Nolanovom filme nepresné. Ale to pre nás v tejto chvíli nie je podstatné. Navyše rôzne chemické zlúčeniny, ku ktorým postavy referujú, menia mierku počítania času, čím je ťažšie dopracovať sa k exaktnejším výsledkom. Druhým problémom je prebudenie z takéhoto stavu. Pretože pokiaľ ste pod vplyvom silnej anestézy, iba sen o páde alebo ozajstné odstrčenie vášho tela z lôžka nebude stačiť. Potrebujete vlastne oboje naraz. Postavy použijú dvojicu synchronizovaných kopov do spiaceho tela aj snívajúceho ja. Yusufove sedatíva ponechávajú v činnosti vnútorné ucho, ktoré riadi náš rovnovážny aparát. Kobol tým tak môže cítiť pád, ale aj počuť hudbu. Pomocou časovača, ktorý odpočítava kop, sa spiacemu telu prehrá skladba, ktorú počuje snové ja a uštedrí si snový kop, akým môže byť náraz dodávky do mostu. V každej úrovni tak zostáva ten člen týmu, o ktorého sen ide hore, aby zachytil hudobný pokyn a realizoval kop. Asi tušíte, že to zďaleka nepôjde podľa plánu, pretože okrem iného veci komplikuje aj smrť. Tá obvykle znamená prebudenie, ale spomínané silné sedatíva účinok smrti otáčajú. Pokiaľ teda postava v sne umrie, je vrhnutá hlbšie do miesta, ktoré sa nazýva limbo. Sem sa človek môže dostať aj v prípade, že sa v sne, ktorého architektúru tvoria napríklad 3 úrovne, rozhodne ísť o level hlbšie, než bol navrhnutý. Limbo je zdieľaný stav surového podvedomia. Ríša snov, kde akákoľvek myseľ môže realizovať rôzne ničím neobmedzené zmeny. Dostať z neho vás môže iba smrť, ktorá tu funguje rovnako ako kopanec. Má to však jeden háčik. V prípade, že sa do limba smrťou dostanete, alebo v ňom zablúdite na veľmi dlhú dobu, môžete zabudnúť, že spíte a skončiť v akomsi komatóznom stave. Opäť si povšimnime slona v miestnosti, ktorým je kobová žena Mol. Svojho času totiž manželia experimentovali so snami a spoločne sa ocitli v limbe, kde si vystavali vlastný perfektný svet. Vďaka diletácii času tu spolu prežili neuveriteľných 50 snových rokov a zostárli. Kop si časom predsa len spomenul, že ide o sen, ale Mol odmietla uveriť, že sa nenachádza v realite. Kop sa tak vlúpal do trezoru svojej ženy a zasadil tam prostú myšlienku, že jej svet nie je skutočný. Následne si obaja ľahli na koľajnice a spolu sa vrhli späť do skutočnosti, kde boli stále mladí. Pravdepodobne tak naozaj spali len niekoľko hodín. Na nešťastie Kop týmto vnuknutím nevedomky zničil Mol život, pretože ani po prebudení nebola schopná prestať spochybňovať realitu. Rozhodla sa teda odísť zo sveta, o ktorom bola presvedčená, že je len sen, a Koba sa snažila prinútiť k tomu istému. Ešte predtým, než skočila z okennej rímsy, informovala úrady o tom, že Kob ju ohrozuje a ten jednoducho nebol schopný preukázať svoju nevinu. Mol ako Kobova potlačená trauma nakoniec sabotuje tým extraktorov už na prvej úrovni. Potom, čo v lietadle všetci zaspia, začína showtime. Upršaná a rušná mestská ulica je Yusufovým snom, ktorý práve potrebuje na záchod a preto je počasie neprajné. Každý level sa riadi ariadniným návrhom a vďaka nácvikom i plánovaniu sa všetci okrem Fishera v snovom labyrinte vyznajú. Účelom prvej úrovne je Fishera uniesť a jemne postrčiť smerom k myšlienke neísť v stopách svojho otca. Ames sa tu dokonca vydáva za Fisherovho kmotra Petra, ktorému mladík najviac dôveruje. Ten ho presvieča, že existuje tajný závet, v ktorom si otec prial rozdeliť rodinnú firmu na menšie časti. Rovnako Fishera ubezpečuje, že ho otec skutočne miluje, čím si pripravuje pôdu na vnuknutie. V priebehu výsluchu tým donúti mladíka náhodne vygenerovať číslo, ktoré bude neskôr slúžiť ako kód k trezoru na tretej úrovni. Bohužiaľ, hrdinovia zistiu, že Fisher prešiel mentálnym tréningom, preto je jeho podvedomie vycvičené k odhaľovaniu a obrane proti infiltrátorom. Kobovú skupinu tak všade prenasledujú ozbrojení vojaci a k tomu sa Mol snaží svojho ex vyviesť z miery nákladným vlakom. Saito je postrelený a všetci okrem Yusufa sa posúvajú nižšie. Druhá úroveň je hotelová lobby a hlavným snílkom je Arthur. Tvárou v tvár Fisherovým obranným projekciám Cobb vytasí riskantnú fintu. Prezradí Fisherovi, že práve spí, varuje ho pred prebiehajúcim útokom a predstiera, že on sám je niečo ako šéf jeho duševnej ochranky. Taktika funguje a mladík Cobbovi dôveruje. Celá partia na ňo zahrá ďalšie divadlo.
Cieľom je presvedčiť Fischera, že predchádzajúca úroveň je vlastne realita a priživiť jeho túžbu rozhodovať sa sám za seba. Arthur napokon zostáva v hoteli a Fischer so zvyškom partie dobrovoľne zostupuje do poslednej úrovne. Kobov tým mu narozpráva, že vstupuje do jeho sna. Ale tretí level, zasnežená nemocničná pevnosť, je v skutočnosti Amesov sen. Vo vnútri leží projekcia Fischerovho otca a vedľa neho trezor, stred bludiska, kam sa má Fischer dostať. Na nešťastie sa objavuje Mol, ktorá Fischera zastrelí a pretože umrel pod sedatívami, končí v limbe. Cobb a Ariadne sa uspia, aby Fischera našli a keďže idú dolu dobrovoľne, dokážu si zapamätať, čo majú urobiť. Medzičasom postrelený Saito umiera a tiež putuje do limba. Fischer je rukojemníkom Mol, no nakoniec ho Cobb a Ariadne nájdu. Aby sa dostal z limba, je zhodený z budovy a súčasne dostane ranu defibrilátorom o level vyššie. Fischer sa tak vracia do snežnej nemocnice a vstupuje do trezoru. Starý muž mu povie, že je sklamaný jedine z toho, že sa mladík nikdy nepokúsil byť sám sebou. V trezore potom Fischer nájde onen tajný závet a papierovú vrtuľku, ktorá reprezentuje jedinú zdravú spomienku z detstva, ktorú na otca má. A tu sa dostávajú k slovu nakopnutia. Yusuf má na prvej úrovni trochu problém s agresivitou Fischerových projekcií a dilatáciou času. Začne teda svoju akciu skôr, než je Arthur v hoteli pripravený. Kopanec, ktorým má byť náraz do zábradlia mosta, partia zmeška a skutočným budíkom sa tak musí stať až pád auta do vody. Dodávka je však vo vzduchu, čo spôsobí, že v Arthurovom hotelovom sne prestane fungovať gravitácia. Musí improvizovať a pripraviť nakopnutie vo výťahu. Medzičasom rieši Cobb v limbe vlastné problémy, pretože pri konfrontácii s Mol konečne čelí svojej vine. Po tom, čo úspešne prebehne Fischerové vnuknutie, zvyšok týmu sa začne postupne nakopávať jednotlivými úrovňami späť do reality. Cobb však zostáva v limbe a hľadá strateného Saita. Keď ho konečne nájde, biznismen je už veľmi starým mužom, čo je pre mnohých divákov metúce, pretože naopak Cobb sa vôbec nezmenil. Niektorí sú presvedčení, že Saitov pokročilý vek je výsledkom Yusufovej sedatívnej zlúčeniny. Tá mala spôsobiť, že Saitova myseľ proste prijala limbo za svoju realitu a jednoducho starol, pretože veril, že nejde o sen. Na druhej strane Cobb sa držal pravdy a pamätal si, kde je, preto zostal mladý. Iná, trošku zamotaná teória tvrdí, že Cobb, Ariadne a Fischer neboli tak celkom v limbe, ale v pomyselnej štvrtej úrovni sna. Cobb sa napokon nenakopol ako ostatní a vlastne sa utopil na prvej úrovni, pretože ho partia nechala v dodávke pod vodou. Trvalo mu teda oveľa dlhšie, než sa dostal do limba a v dôsledku dilatácie času pre Saita zatiaľ prebehli celé roky. Nech už je to akokoľvek, Cobb Saitovi pripomenie, na čo zabudol a film záberom na zbraň implikuje, ako sa obaja prebudili. V diskusiách sa ľudia zvyknú pozostavovať aj nad tým, prečo sa Cobb a Saito namiesto prebudenia o úroveň vyššie ako v prípade Fischera vrátili rovno do reality. Vysvetlenie je však jednoduché. Sny nad nimi patrili od spodu Amesovi, Arthurovi a Yusufovi, ktorí sa už prebudili. Takže nad Cobbom a Saitom bol už len level 0 skutočný svet. Natrafila som aj na otázku, prečo keď sa jedná o snovú ríšu, nie je možné vysniť si okolo seba napríklad silové pole alebo zázračne sa uzdraviť zo zranení. Na základe toho, čo bolo vo filme ustanovené, je moje vysvetlenie takéto. Konkrétne postava Saita nie je tým, kto sníva, ale iba návštevníkom v sne niekoho iného. Nemôže teda nič meniť. Navyše pri vytváraní sna myseľ čerpá detaily z pamäte, čiže zo skúsenosti reálneho sveta. Ames sa tak napríklad môže v sne prevteliť do podoby Petra Browninga, pretože dokázal jeho správanie naštudovať v realite. Snívanie o neexistujúcich futuristických alebo supernaturálnych elementoch je zrejme možné, ale v danej situácii by mohlo byť extrémne nestabilné. Keď sa napokon postavy prebúdzajú v lietadle, všetko zdá sa dopadlo dobre. Fischer vníma svoj sen takmer ako katarznú skúsenosť a je pripravený na vlastnú obchodnú sebarealizáciu. Po zhliadnutí scény, v ktorej Cobb prechádza letiskom a pohľad mu blúdi od jednej postavy k druhej, ma zarazilo, že samotný Fischer si nikoho z partie nepamätá. Pravdepodobne si však myslí, že snové tváre jeho podvedomie vygenerovalo náhodne z ľudí, ktorých proste stretol v lietadle. Je tiež možné, že vďaka silným sedatívam si pamätá len myšlienku, čo mu bola vnuknutá. Saito každopádne dodrží slovo a Cobb sa vracia domov k svojim deťom ako slobodný muž, ktorý sa drží reality. Alebo nie?
Doteraz ešte nebola reč o jednom dôležitom nástroji profesionálnych snílkov. Toteme. Ide o malý predmet, v podstate talizman, ktorým extraktori testujú, či snívajú alebo nie. Majiteľ totemu si ho spravidla vyrobí sám a určí, aké budú jeho vlastnosti. Arturova kocka alebo Ariadnina figurka majú určité nezrovnalosti. V realite sú unikátne, ale v sne obyčajné. Predstavte si, že máte cinknutú kocku, na ktorej vždy padne šestka a viete o tom len vy. Tento predmet teda v realite nefunguje tak, ako by normálne mal. Pokiaľ si však všimnete, že padlo iné číslo alebo totém sa správa ako štandardná hracia kocka, pravdepodobne sa nachádzate v sne. O tajomstve vášho totému nesmie vedieť nikto iný, pretože by túto informáciu mohol zneužiť a manipulovať vašim zmyslom pre realitu. Kobov totém je však v mnohých ohľadoch odlišný. V prvom rade sa v sne správa nezvyčajne, teda do nekonečna sa točí, ale v realite bežne, proste podlieha fyzike. Problém je, že v sne môžu platiť akékoľvek fyzikálne zákony, ktoré stanovia snívajúci. Preto je kobov totém vlastne na nič. Ani keď sa prestane točiť, nemusí ísť o presvedčivý a 100% dôkaz, že postava nie je v sne. Navyše totém pôvodne patril Mol, ktorá vie, ako funguje, čím je teoreticky schopná ním manipulovať. Kob ochotne tajomstvo svojho talizmanu vyzradí aj Ariadne, napriek tomu, že jej radí o charakteristike vlastného totému prísne mlčať. Viacerí diváci sú tak presvedčení, že Kobov pravý totém je jeho snubný prsteň. Film však výrazne pracuje s metaforou. Kob nosí snubák len v snoch, čo môže symbolizovať, že práve tam je svojej žene bližšie. Zatiaľ čo v realite, kde ho nemá, je od Mol emočne a psychicky vzdialený. Nolan sa s nami zahráva, keď v poslednej scéne Kob roztočí totem a skôr než stihneme zistiť verdikt, prichádza strih. V úplnom závere Kobove ruky nevidíme dobre, ale na letisku si môžeme všimnúť, že Kob prsteň na ruke nemá. Jeho deti sú o niečo staršie a dokonca konečne vidíme ich tváre. Všetko tak nasvedčuje tomu, že Kob je skutočne v realite, ale je mu jedno, či sa totem zastaví. Nečaká, nechá sa rozptýliť svojimi deťmi, pretože jeho život už nedefinuje strach o povahe reality. Jeho finálny stav mysle je pravý opak toho, čo sa stalo Mol. Kob totiž prestal pochybovať a rozhodol sa veriť tomu, čo je pre ňoho skutočné. Film nás vlastne varuje pred nebezpečenstvom zamieniania snov za realitu. Realita je pestrá, bohatá, zaujímavá, práve preto, že nad ňou nemáme kontrolu. Je nepredvídateľná a teda vzrušujúca. Na druhej strane paradoxne, objektívna realita v podstate neexistuje, pretože naše zážitky i zmyslové skúsenosti sú interpretované mozgom a prefiltrované podvedomím či pocitmi. Výsledok tak môže byť pre každého iný. Počiatok je alegória na samotný vznik filmu, kedy sa nám Nolan snaží do hlav vložiť myšlienku. Kľúčom k vysvetleniu tejto teórie je charakteristika samotných postav. Dom je režisér, Arthur producent, Ariadny produkčný dizajner, Ames herec, Saito vedenie štúdia, Yusuf človek na špeciálne efekty a Fisher sme my. Prvé písmená mien hlavných postav tvoria anagram. Dom, Robert, Ames, Arthur, Mol, Saito, Dreams. Peter, Ariadny, Yusuf, Pay. Dreams pay, alebo sny sa vyplácajú, či sny platia, je veta, ktorá odkazuje k faktu, že v počiatku sú sny formou platidla. Spôsob vstupu do snového sveta niekoho iného. Postavy nielenže zarábajú na snoch iných ľudí, ale dokonca nimi manipulujú a svoje subjekty radikálne ovplyvňujú. To isté by sa dalo povedať aj o filmových tvorcoch. Yusuf symbolizuje racionalitu, Arthur vynaliezavosť, Ariadny kreativitu, Saito rozvahu, Ames prispôsobivosť, Dom vodcovstvo a Mol zraniteľnosť. Mená postav majú taktiež symbolický význam vo vzťahu k ich úlohe v produkčnom procese. Dom pochádza z latinského Dominicus, čiže pán, alebo domos, teda dom, domov. Vo filme sa tento hrdina chce vrátiť k svojim deťom a jeho túžba reprezentuje metaforu kreatívnej autonómie. Za to Mol sa prekladá ako boží posol, ale aj zloba. Nevieme s istotou povedať, či je táto postava zlý duch z minulosti, posol pravdy, alebo oboje. Je však domovou múzou, ktorá ho inšpiruje tvoriť alebo naopak ničiť svety. Ariadny je princezná z gréckej mytológie, ktorá hrdinovi Tézeo vyvenovala nič, čo ho vyviedla z labyrintu. Istým spôsobom je film svojim vlastným labyrintom, z ktorého sa napokon musíme vymotať sami ako Fisher. Podobne ako jeho nás však tvorcovia sna jemne postrkávajú náznakmi a skrytými odkazmi. Od chvíle, keď sa Kob a Saito prebudia z limba, Nolan veľmi zámerne uvádza film do nejednoznačného stavu.
Nechce nám dať odpoveď na naše otázky, pretože nechce, aby sme boli v tomto procese snívania pasívni. Mali by sme v predkladaných ideách a predstavách zaujať aktívnu rolu a snažiť sa pochopiť, čo vlastne vidíme. V introspektívnom pohľade je hodnota, preto venovať pozornosť skrytým posolstvám vo vlastných snoch, ale aj filmoch, ktoré sú s nami na veľkom plátne, nám odhaľuje pravdy o našom živote. Nolan nám tak dáva možnosť prefiltrovať tento obsah našou mysľou. OK, ja viem, že to bolo vyčerpávajúce, ale ak ste dopozerali až sem, tak ste skvelí. Určite som nepovedala všetko, ale rozhodne uvítam diskusiu v komentároch a ako vždy, nezabudnite na like, odber a naše sociálne siete. Čau!